Hráme? Not bad. Dobre. Kamaráti, čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dneska sme tu s Tomášom a porozprávame sa o EDC. EDC, skrátko ste sa určite už stretli, vie to byť celkom tak akože honka v rámci taktickej scény, kde si ľudia ukazujú a fotia si veci, že čo nosia každý deň, hej? EDC, Everyday Carry, veci, čo nosiť so sebou, volakedy to asi boli iba, že kľúče, mobil, peňaženka, no a čím viacej sa nejakým spôsobom motáte v tejto problematiky, tak sa to už keby začne nabalovať stále viac a viac. No a dneska si povieme, že čo nosíme my, prečo to nosíme, na čo nám to je dobré, ako nám to vie pomôcť alebo nepomôcť. Naopak, ako to nosíme, ako by nás to vedelo obmedzovať, čo sme preto museli akože prispôsobiť, čo sa týka šatníku, prípadne nejakého akože nosného gíru. No a poďme na to asi. Asi ideme. Tovinko? No, čo sa týka mňa, tak začneme tými úplnými základmi. Tak, v prvom rade proste, že telefón. Telefón, zase úplne klasický, len vo vačku, proste používam ho, že 100-krát za deň, asi každý používa najviac telefón ako čokoľvek iné. Čiže zase tam, kde je proste pre mňa najpohodlnejší, najľahšie dostupný, takže telefón. Ďalej, kľúče, zase tie používa človek tiež každý deň. V druhom vačku, proste zase kvôli tomu mi to nepoškriam telefón, to je asi také akože celé. Mám tam jednu takúto karabinku, veľmi rád to tak nosím, mám to proste kľúče zapaté na tej karabinke, keď sú vo vačku, tým pádom nemusím, pokiaľ mám nejaké väčšie vačky na niektorých nohaviciach, nemusím to loviť kade tade, vždycky je to zavesené na tej karabinke. No. Ideme ďalej na peňaženku. Čo sa týka peňaženky, tak nosím to v takejto kabelke cez rameno. Proste celkovo doklady, mám tam doklady od auta, všetko to, čo by som mohol potrebovať. Toto máme také tie úplne, že základy, proste nič také akože špeciálne taktické. Keď už ideme že ďalej do toho trošičku, tak vždy, čo mám pri sebe vo vačku, tak je nôž, proste to musí byť stále. Nejaký taký malý zatváračik, zase nie je to, že proste, že potrebujem niekoho dopichať do krku, alebo čo, proste je to vždycky na také. A do brucha. Alebo do brucha. Proste úplne také tie najobyčajnejšie veci, čo si človek dokáže predstaviť a nie proste, že príde vám balík alebo čo, tak potrebuje si proste otvoriť pásku, všetko, takže týmto ide najlepšie. Za to nejaký taký malý zatvárací nôž, nič nejaké také, že špeciálne. Čiže toto máme asi všetko, čo sa týka vačkov. Tá peňaženka, už sme to trošičku tak rozobrali. Zase nosím takúto obyčajnú, že kabelku cez rameno proste za pár eur zo športového obchodu. Nie je to zase nič také, že taktické špeciálne, nič, kde by bolo nejaké že molečko, nejaké proste že sucháče. Takáto obyčajná. Dalo by sa povedať, že si Greyman? Čo sa týka tej kabelky, tak mám tam ešte proste jednu takú vec, jednu takú priehradku a v tej mám zase niektoré také veci, čo vedia niekedy pomôcť. Relatívne malá baterka, čiže takáto obyčajná baterka do ruky. Na to, aká je, že relatívne malá, tak proste naozaj celkom pekne svieti. S malým typom na opasok, so škodkou na ruku, keby som potreboval. Výhoda tejto baterky je taká, že proste dokážem tam vchádzať rôzne zdroje, rôzne baterky do toho, čiže pokiaľ mi naozaj tie baterky dôjdu, tak dokážem tam obchádzať napríklad obyčajnú tužkovú baterku a tieto baterky na hoci ktorej pumpe sa dajú proste kúpiť naozaj že v potravinách, na dedine, keď proste že prídete, tak vždy nejaké tie obyčajné najzákladnejšie baterky tam sú. Čiže dokáže mi to celkom dobre pekne posvietiť a poslúžiť. Keď ideme ďalej, mám tu proste čo sa týka prvej pomoci. Škrtidlo, malinké škrtidlo, snake staff, úplne jednoduchá vec zase, je to tam, stále tam býva, pri troche šťastia to tam stále bývať bude. A posledná taká vec, ktorú nosím, zase jednorazové rukavice, zase pokiaľ by som chcel, alebo pokiaľ by som musel chytať niečo, čo úplne nechcem chytať holými rukami, tak proste pekne jednorazovky a je to potom vybavené. Čiže toto máme, taký ten materiál, taký ten základný, ktorý dokážem nosiť so sebou stále. A ideme na poslednú vec, ktorú nosievam so sebou, tak je to zbraň. Čo sa týka tej zbrane, tak nosievam Glock 19 na beku. Čiže čo sa týka tej samotnej zbrane, nič špeciálne, Glock 19 s baterkou Streamlight LR7Ačko a s kolimátorom Holosan. Čiže zase úplne obyčajná zbraň. Mne to takto najviac vyhovuje, čo sa týka tej veľkosti, je to pre mňa taký akože najlepší kompromis medzi veľkosťou, čo dokážem ešte normálne skovať a nosiť a medzi tým, že keď idem na strelnicu, tak stále si s tou zbraňou dokážem relatívne že plnohodnotne zastrieľať. Čiže zbraň, na druhom boku náhradný zásobník. Takže toto je v podstate celé takéto moje. Čo sa týka tých púzdier, tak púzdro na pištol, Mustache Gear, vnútorné púzdro. Toto je myslím Kikimura. Každopádne, Mustache Gear, púzdro vnútorné, veľmi fajn.
Na druhej strane púzdro na zásobník mám od Fobusu, je to no akože púzdro také akože nič extra, nič moc. Jediná vec, kvôli čomu ho ešte stále kvázi akože tak nosím, je to, že dokážem ho rýchlo dať na opasok a rýchlo dať z opasku. Zásobník mi to odnesie, proste, čiže tam není akože nič také extra, čo sa týka tej pohodlnosti. Zase nič extra, proste no je to Fobus, ale hovorím akože veľmi rád to mám kvôli tomu, že dokážem to rýchlo aj to púzdro dať na opasok a z opasku. Tá funkcionalita toho je to úplne zásadné, čiže mohli by ste mať kľudne púzdro, sumku, čokoľvek, ktoré je super high speed a nejakým spôsobom ťa to obmedzuje v tom reálnom živote, že potom zrazu máš iba prázdne púzdra na opasku, keď si vyťahneš zbraň, ideš s kamošmi proste večer si sadnúť niekde a potom zase svietiš, čo to tam ten čau má, prečo to tam má, teba to obmedzuje, nevieš si sadnúť, neviem jedno s druhým, takže presne toto má vám pomáhať a ten denný život proste spraviť, aké by ste to ani nemali so sebou, že presne preto sú tam nejaké, jak by som to povedal, kompromisy, že keď to není úplne super high speed, ale funguje to a má to proste benefit toho, že to im dať hore dole, tak je to tá voľba, ktorú chcem nosiť. To je presne, jak si spomínal, že idem z roboty, mám so sebou normálne pištol, prídem domov a teraz, že ideme na pivo niekde, tak proste samozrejme vtedy pištol ostáva doma a na čo budem nosiť na opasku prázdne púzdra, zbytočne to potom presne, že tlačí, zbytočne to také potom nepohodlné, takže presne. Hop, tiež mám púzdro, hop, druhé púzdro, presne, vybavené, mám to takto. Takto, jak potrebujem. Za mňa hovorím, akože takéto nosenie na boku, zase nehovorím, že je to že najlepší spôsob, proste nie so všetkými tými vecami, ktoré som skúšal, s mojou postavou, s tým, ako nosím, akú zbraň, všetko, kade tade, tak proste toto mi vyšlo také, akože no, taký zase najlepší pomer medzi tým, čo dokážem nosiť a ako to dokážem skovať. No za mňa, ja mám teda to EDC rozdelené na také dve úrovne, jedno je teda presne, čo nosím v Ladvinke. Ladvinku teda vždycky zásadne nosím na páse, hej, že nie crossbody. Úplne zásadná vec, prečo je, že to, že mám tu na Ladvinku a mám tu nazberkané tričko, tak už tu len to samotné, aj keby som mal nejaké tričko, ktoré by bolo priliehavejšie, rozbíja siluetu a neprintujem potom tak ten s tou zbraňou. Presne opačne by to bolo, keby som tú Ladvinku mal takto na crossbody, tak mi to priťahuje to tričko na telo, takže nosím ju sem. Je to proste veľmi tiež nenápadná Ladvinka, dostaneme sa k tomu, keď pôjdeme na tú líniu 2. Ale teda tá línia 1, čo mám proste vždy pri sebe, nech mám akékoľvek rifle, ktoré sú teda netaktické, nemajú žiadne bačky navyše, sú to proste klasické jeansy, tak je to, začneme mobilom vlastne, áno, to je presne to, čo vždycky vieme vyťahnuť. Mám tam vždycky svetelko hneď po ruke na jeden gombíček, čiže to je presne super dobré. Potom turniketík, malý snake staff, hej, v obale, aby sa nežmolkavel suchý zips. A malý multitoolček aj s baterečkou, hej, taká malá baterka, ktorá má teda 2 stupne svietivosti. Dobíja sa na akumulátor, hej, čiže na kábel, super handy a malý multitool, hej, ktorý tam má všetko potrebné, čo potrebujem na to, aby som sa dostal tým dňom a vedel teda pomôcť na sebe, ale aj ostatným. Potom druhovačku, zapalovač a balzám na pery, to musí byť. Nožiček otvárací, zase to je presne pre tie isté dôvody, čo si ty povedal. Keď si niečo potrebuješ, proste skôr je taký utility, hej, nástrojový nožík, keď si potrebuješ niečo otvoriť, rozrezať, vypáčiť, poškrapkať, neviem čo, vyškrabať a tak ďalej. Začal som nosiť teraz v poslednej dobe a prišlo mi to strašne handy, nejaký cash vždycky pri sebe, hej, niekde vo vačku proste mám hotovosť. Hej, presne tak. U doktora tak, lebo zlá je doba. Čiže vždycky nejaký cash a to je vlastne celé a teda presne zbraň nosím na appendixe. Mne to sedí najviac, tiež som mal teda, vždy si som nosil zbraň na appendixe, ale mal som k tomu teda ešte akože sumku na zásobníky na boku. Teraz som sa dostal na takýto akože rig, čo je Baba Yaga od Mustache Gearu. Veľmi mi to vyhovuje, neviem si teda inak ani už teraz predstaviť, že by som nosil inak. Je to super, lebo proste celé, jak to je, tak to vyťahnem, odložím, alebo to celé proste iba tak zase balíček, no. Presne založím, klik a vybavené. Dobre, čiže tomu prislúcha aj to oblečenie, že proste nemôžem teraz nosiť slim fit oblečenie, lebo by som printoval, alebo teda chodiť s vypúčeným. Dovolenková chôdza, letná. Takže toto je proste ono, hej. Je to zbraň Glock 45, tiež s kolimátorom, tiež s baterkou a teda náhradný zásobník, takto ako jeden balíček. Super to funguje, veľmi rád to nosím, presne nosíte appendix alebo nenosíte appendix, to je v podstate
na vás, čo je dôležité si povedať, že veľa ľudí má také, že nemôžem to nosiť, lebo ma to tlačí a buď jedno alebo druhé a proste tak, jak to dostali, tak sa s tomu už vôbec nevenujú, hej. Ja napríklad na tých púzerách tiež som si už veľa vecí pomenil, tie púzery sú stále lepšie a lepšie, ale na pôvodných tunak proste bola hrana, ktorá ma tlačila, tak som ju zbrúsil, lebo ma to potom netlačilo do slabín. Tie klipy úplne mi nesedeli, čo sa týka toho uhlu, hej, vytlačalo mi to zbraň, tak som si to posunul jeden o dieru nižšie, zrazu síce boli offset, že jeden bol vyššie a nižšie, ale pre mňa osobne to vtedy bolo úplne super. Čiže nebojte sa s tým gírom proste hrať, babrať, niečo zbrúsiť, niečo proste akože uvoľniť, tak aby sa vám to dobre nosilo, aby to nebolo proste na oštar. A výhoda je, že naozaj teraz akýkoľvek nejaký taký akože normálne renomovaný výrobca, ktorý proste tieto púzdra robí, on už presne s týmto všetkým ráta dopredu. Čiže presne toto si môžete všimnúť, tuto nemám proste iba na dve skrutky, dve dierky, ale proste tých dieriek je tam vyše, aby som to presne dokázali prispôsobiť na tú svoju postavu. Hej. Čo sa týka teda línie 2, alebo teda čo nosím v Ladvinke, tak je to teda zase Ladvinka, super nenápadná, jednoduchá, 5 korunová, vyslovene stojí asi že 4,50 v Decathlone. Nesvietí žiadnym sucháčom, žiadnym molečkom, žiadnou taktickou farbou, čiže nemám si kam síce nalepiť akože pačku Punisher, ale to zase úplne nevadí. Čo tam nosím? Je peňaženka, tam sú doklady a ešte teda nejaký cash navyše a všetky kartičky, Eva karta, Marionot a tieto veci. Potom väčší turniket, hej, v podstate to isté, čo máš na sebe, len teda väčší turniket aj s fixkou, svetielko väčšie, OK. Dobrá vec na tomto je, že si to vieš v podstate ten klip prihodiť na šiltovku a urobiť si z toho čelovku, keď potrebuješ mať voľné ruky. Dobre, čiže taký ten zahnutý esičkový klip je super vec na baterky, keď to môžete mať, tak si to zožente, lebo potom jedno si viete uvoľniť ruky a zapnúť si to na šiltovku. Len treba nosiť šiltovku. Treba nosiť šiltovku, hej. Nejaké pero, vizitkár, prvá pomoc, leukoplast, lebo 90% proste prvej pomoci bude akože rýchlo leukoplast, niečo zalepiť a väčší multitool, hej, keby som potreboval akože ozaj už niečo megajverovať. No a v zadnej časti je lekárnička, úplne teda stop the bleed kit, všetko potrebné, čo tam potrebujem, viacej leukoplastov, nejaká gáza, termodeka, rukavice, dezinfekcia a také niečo, čo proste akože ti pomôže proti bubu kit, hej, základné odderky, ale teda zastaví to aj krvácanie, tlakový obväz, kombat gáza, čiže je tam proste úplne všetko, čo budeš potrebovať. Je to zabalené teda akože v igelitovom sáčku, úplne jednoduchom, parcentovom, presne preto, lebo zrazu je to vodotesné, vodeodolné, nejakým spôsobom, či sa spotím alebo niečo, tak to nezasahuje do toho materiálu a hoci keď to viem roztrhať, hej, nepotrebujem vymýšľať nejaké klipy, suchače, zipsy, takže je to celkom handy a dábalím to zase potom do nového parcentového sáčku. Dobre, čiže myslíte na to, že nemusíte nosiť všetko super taktické a super ťažké molečkové. AD1 je to váha, AD2 je to proste objem toho materiálu, lebo proste všetky tie molečka, niečo proste sa vám už potom nezmestia, či už do ladvinky alebo niekde, čiže fakt sáčok takýto, hej, 5 korunové riešenie to vyrieši a bude to fungovať perfektne. Dobre, čiže to je asi, že línia 2, to je prázdna ladvinka, ktorá teda zase tiež, keby som to potreboval zbaliť, tak ona sa tak akože skolabuje sama do seba. Takto si ju proste akože uložím do takého vrecuška, no a mám vybavené, stojí to jak nič, hej. Takže to je za mňa EDC, hej, hovorím, tam mám to rozdelené na takéto dve línie. Tú líniu 1 naozaj viem nosiť, že v akýchkoľvek rifliach, akýchkoľvek nohaviciach, kľudne aj oblekových a nebude to printovať, nebude to svietiť, takže za mňa dobre. Čo sa týka toho, že nosiť, nenosiť, hej, máme teda také dva prístupy, sme aj tak akože oblečení, jak pada mat, hej, ja mám teda super civil, že rifle, tenisky, akože civilné, gate, ktoré nemajú žiadne vačky, tričko, ktoré proste je bez nejakého nápisu Helikon alebo označenia, takého, ktoré by si vietila tá značka, hej, a ľudia potom hovoria, že nemôžem v tomto oblečení nosiť akože veci, lebo sa ma to nezmestí, ma to limituje. Je to vždycky kompromis, hej, že proste nebudem mať veľký multitool, mám malý multitool, viem to krásne zmestiť do tých 5-vreckových džínov, bez toho, aby ma to nejakým spôsobom obmedzovalo, alebo mi to zavadzalo, alebo že proste sedím si v celú cestu v aute na nejakom obrovskom, hej, nalgenke, vovačku alebo volačo a v zime sa to viacej toleruje, čo sa týka bund, hej, že mám tam proste vačky s vačkami, takže sa dá nosiť. Potom ľudia sú takí nešťastní, že v lete sa nedá nosiť, lebo chodím na ľahko. Práve naopak treba si uvedomiť, že v lete sa oveľa viacej tolerujú u pánov, hlavne kapsáče, hej, všetky také nejaké board shorts, kvetinové vzory, strakaté, neviem aké riflové, ktoré majú vrecká, tak tam budete nosiť kopec vecí. Ďalšia vec, že pokiaľ nenosíte úplne, že
veľmi, veľmi priesvitné, sieťové, nejaké avantgardné strihy, tak košela letná, nejaká ľahká, vzorová, super rozbíja siluetu, napríklad teda aj zbrane, alebo čokoľvek, čo by ste chceli mať na páse. Takže aj v lete veľmi, veľmi pohodlne viete nosiť toto EDC, nazvime to, bez toho, aby ste nejakým spôsobom boli ako toto vidieť. Hej, no, presne. Ako no, vždycky treba sa s tým trošku pohrať, treba to povymýšľať trošku. Vždycky zase doma každý jeden má zrkadlo, čiže postavím sa pred zrkadlo, poobzerám sa tam, že proste či to je vidieť, nie je to vidieť a môžem s tým zase fungovať. Hej, Tominko je oblečený tak, že takticky, smart tactical. Čiže toto mám presne, že od hlavy po pety proste presne, že mikina, ktorá má proste suchače na jednom, na druhom ramene, proste taká tá farba, kapsačové nohavice, lomy topánky, toto sú presne tie veci, keď sa bavíme o tomto nosení každodennom, takto proste keď si tú pištol schovám za opasok, pôjdem niekde s tým do ulic, tak akože z pohľadu zákona neporušujem nič, je to úplne v poriadku, ale toto je presne takéto nosenie, že každý, kto sa len naozaj, že len trošičku o túto problematiku zaujíma, že sa pohybuje kvázi akože tak v obore, tak proste každý jeden bude vidieť, že tam asi pravdepodobne nejaká tá zbraň bude a automaticky už to bude na mne hľadať. Čiže presne, pokiaľ prejdem po námestí ja a po námestí proste, že Miško takto oblečený, tak proste nikto si ho ani nevšimne, nikto na ňom nebude proste, že hľadať nejakú zbraň, proste pokiaľ takto prejdem ja, tak automaticky ľudia, ktorí sa v tomto pohybujú, tak už proste po mne budú pozerať a budú tam že čakať, že či náhodou tam niečo nebude mať za opáskom a podobné veci. Dôležité je naozaj toto, že proste toto sme dali tak akože extrémny príklad, že som proste od hlavy po pety takto oblečený. Stačí, pokiaľ budem mať napríklad len jednu časť odevu nejakú takúto a proste už to zase bude trošku akože tak nie že vyvolávať rozruch, ale už zase to presne bude akože v očiach týchto ľudí taký alarm, že budú po mne pozerať. Čiže presne môžem mať obyčajné tenisky, obyčajné rifle, ale budem mať túto trigovicu proste s suchačmi na ramenách a proste už automaticky každý bude po mne pozerať. Takisto budete mať normálnu mikinu, normálne nohavice, ale budem mať proste topánky lovy alebo proste salomóny, nejaké pieskové, lebo je to akože super pekné. Áno, je to praktické, je to funkčné, to jasné, ale presne, že bude to strašne kričať. Hej, je to super znať, je to super vidieť a už to vidia aj ľudia, ktorí akože napríklad u mňa doma, hej, pani vie, že mám šatník A a šatník B, hej, a teraz keď ideme niekde do mesta a vidíme, povedzme, v Ikei čakáš v tej rade, tam na jedlo a proste on že pozri, zabijak, hej, a proste typek má naozaj, že iba loví, ale je to už vidieť, proste človek, ktorý sa zaujíma o tú problematiku, tak proste ako náhle máš sucháč na ramene, alebo proste len nejaký ten jeden prvok z toho, tak ti to proste zasvietí. No, tak to je. No a docela tak výrazne. Áno, hej, že to potom hneď vie, že už len čakať, že kde je Punisher niekde, hej. Ale áno, koncept greymanstva, hej, to je proste vec, treba si naštudovať problematiku, aby ste teda nesvietili a o to menej si vás budú ľudia všímať. Čiže keby ste teda aj mali nejaký, že povedzme, že printujete, hej, tak ľudia sú takí, že sú nesvojí, lebo proste zložil som si zlé tričko, nemám to otestované. No ale ak budem proste mať presne nejaký takýto prvok, tak obzvlášť si vás tí ľudia všimnú, ktorí potom budú pozerať po tej zbrani. Inak ľudia genericky, hej, absolútne netušia, že niečo máte na sebe, alebo vás ich to ani nezaujíma. Takže ste úplne v pohode a dostanete sa pekne ďaleko aj len tak v obyčajnom tričku, bez toho, aby to nejakým spôsobom svietilo. Čo ale teda zase, tak jak sme si povedali, že tento EDC má byť takým akože nejakým multiplikátorom toho, že čo vieš robiť, nejaké schopnosti a tak ďalej, tak v rámci toho, že sa naučíš proste nejak rozumne rozložiť tie veci a tak, aby ťa to obmedzovalo, tak je možné, že budete potrebovať zmeniť trošku aj šatník, v zmysle, ako náhle začnem nosiť zbraň, tak možno mi už tiež fit džíny potrebujem o číslo väčší pás, aby som tam proste do IVB zmestil to púzdro. Keď začnem nosiť nohavice vyššie trošku, hej, lebo mám tam tú zbraň, tak zrazu mi možno budú krátke, budem vidno kotníky, tak si budem musieť kúpať long verziu nohavíc, trička to isté, začal som nosiť slim, alebo nosila som slim fit nejaký, aby som bol napompený, to teraz jednoducho nemôže byť, lebo proste printujem veľmi, tak zoberiem si tričku, ktoré je možno trošku size up, o číslo väčšie, alebo nejaké oversize strihu a hrubšieho materiálu, ktorý proste iba padá a tým pádom som vybavený a zase neprintujem, nesvietím v rámci teda toho konceptu EDC. Len to nezabudnite vždycky otestovať, čiže vždy sa nám proste pre to zrkadlo. Tie veci, ktoré by som chcel nosiť, zase nebojte sa s tým hrať, proste trošku experimentovať. Čiže pokiaľ nosím takto, tak proste skúsim toto, skúsim hento, proste trošku niekedy naozaj stačí malinko to poposúvať a presne to už bude zrazu hrať tak ako treba. Nosiť sa dá naozaj, že všeličo, môžete mať normálne, že káričku proste s vecami, ktoré aby ste boli vždy pripravení a tzv. Prepnutí prepery, ale vo finále to není o tom, lebo potom sa z toho stane
taká akože keby domáca práca, nebudete to robiť radi a tým pádom to proste niekde neháte. A Marfi nikdy nespí, lebo vtedy, kedy si nechám turniket doma, lebo dneska neviem čo, tak budete potrebovať, hej, nechcel by som na to staviť úplne peniažky, takže hej, urobte si to tak, aby to bolo pohodlné a vedeli ste nosiť tie veci každý deň a nebolo to pre vás nejakým spôsobom obmedzujúce. Zase prihľadnúť na ten koncept, môžete nosiť veci, ale mali by ste nosiť veci, ktoré viete používať, hej, čiže je úplne zbytočné, že budem mať výbavu mladého neurochirurga a pritom s tým neviem absolútne nič robiť, takže len ma to bude obmedzovať. Dobre, čiže presne nie je to len EDC, ale my sme si tu teda takú skratku vymysleli, že EDR, že Everyday Ready, že naozaj toto je len akoby možnosť, ako pracovať a využiť, alebo teda povedzme zvelediť tie svoje schopnosti, že môžem mať super multitool, ale keď nie som zručný, tak mi to je na nič, že môžem s tým akorát tak búchať do kameňa. Čiže presne potrebujem mať aj tie schopnosti na to, aby som vedel správne a efektívne využiť tie veci, ktoré nosím. Čiže nesnažte sa teda, že dobre, tak mám multitool, to je ESO v rukave a už nepotrebujem nič vedieť, hej, všetko je vybavené. Naopak, že potrebujete presne vedieť, že čo a ako, hej, to teraz nemusíme do toho zachádzať, ale myslíte na to, že toto je len naozaj len taká možnosť, ako tie svoje schopnosti, ktoré musíte mať, viete potom dať do práce. Tuto väčšinou platí to, že pokiaľ človek je naozaj že nejaký akože vzdelaný, že má proste v hlave, vie proste používať toto, vie robiť toto, hento, tamto, tak naozaj proste, že dokáže si aj naozaj s málo vecami proste, že poradiť, dokáže tú situáciu vyriešiť, lebo dokáže nad tým zarozmýšľať, dokáže proste nejako improvizovať a vybaviť to, čo potrebuje. Ono naopak to bohužiaľ veľakrát neplatí, čiže presne pokiaľ mám výbavy kopec, ale neviem s tým, že nič spraviť, tak nebude to úplne fungovať. Hej, no, takže presne. A bude vás to obmedzovať, reálne potom jednoducho budete pomalší a len neutečete napríklad, alebo niečo, keby išlo akože o to. Dobre, to je za nás EDC. Z vašej strany, presne, skúste nám napísať alebo dať vedieť, že čo nosíte vy. Ak máte nejaký zlepšovák, ktorý by, ja by som teda veľmi ma to zaujímalo, že čo kde, jak vie kto nosiť, tak nám napíšte, dajte vedieť na ktorýkoľvek z kanálov, či už tu po to YouTube video alebo na Instagrame. Prípadne spravíme takú anketku, kde by sme to vedeli, akože čo nosíte a nech tomu ľudia napíšu, lebo ma to zaujímavé, že kam sa až dostaneme. Že či tam niekto dá, že jadrový reaktor alebo voľačo, že to si uletí najviac. Ale to sa dostane potom akože následne, keď budete toto video pozerať. Takže ale určite sa nehambite nám napísať, budeme za to veľmi radi a vďační za tieto interakcie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute kamoši.